poletí a ja si ju nenatáčam. Veli, hop! Hop, sajmu. Jaké by tancovali. Hop, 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 hop. Veli, nehrísaj mu. No, Terry! No, Terry! To sa nesmí chlapnúť. Ja, teda hop, do tanca. Poď, poď. Chlopiti! Hop, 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 hop. Štípni sa ju. Let's dance. Hop, Terry, a saj. No, Terry, hopík. Let's dance. Britská stoletiela. Stafford versus Conley. To bude výsledom. White Pound. No, Amerika versus Španielsko. Neviem, či Španielsko, ale veľa kaďal, stadiaľ. Amerika, Španielsko. Kto vyhrá? Amerika. Ty Amerika. My z Amerika. Keby sa bijú, tak vyhrá Cerina. Ale keby... No. No. To čo máte? Aj môj samozrejstvo. Tak. No, tak sklad to. A už je pobytka.